pochválený Ježiš Kristus. Drahí misijní priatelia, srdečne vás pozdravujem. Som rád, že som sa po troch rokoch dostal domov na dovolenku. Ako viete, dobré misionári verbisti majú právo po troch rokoch prísť na trojmesačnú dovolenku. A väčšinou tá dovolenka pozostáva z toho, že misionár robí prezentácie, chodí slúžiť sväté omše a povzbudzovať ľudí, aby sa viac modlili za misie. Tak aj ja chcem povzbudiť vás, aby ste sa modlili za misie na Filipínach, ale aj za misie na celom svete, aby sme takto ako jedna rodina šírili Božie kráľovstvo. Isto sa ešte uvidíme aj tu v Bratislave, alebo v iných mestách. A prosím o modlitbu. Ďakujem.